To ty si mi celý čas upíjala spálenky. Zmizni mi z očí. Chcel by som si vžiať vašu dcéru za ženu. Pivo piješ? Jasné. Tak si prijatý do rodiny. To bol ale zvláštny sen. Tak to ty si vystrieľal zo vzduchovky. Áno, detko. Čože? Nechcem už na to ani pomyslieť. Pišta, keď mi budeš vyjedávať špajs, budeš tlstý ako prasa. Dúfam, že už sa to nezopakuje. Ildeko, kam si mi skovala zuby? Pane Bože. Veď ich mám ja. Tak dobre ráko, ako sme sa vyspali. Mami, mne sa snívalo o detkovi. Mami, aj mne? Neuveríte mne tiež. Ježišmária, a nám s babkou tiež.